Veľmi pekne, srdečne z duše ďakujeme firme Nikotín Inak. Odkaz pod týmto videom nikotininak.sk za to, že podporujú a sponzorujú náš podcast s názvom Yeah. Ich výrobky neobsahujú tabak, čiže ak chceš takéto moderné fajčenie jedno s druhým a tak ďalej, bla bla bla, vieš o čom myslím a tak všetko. Lebo zoženieš na každej dobrej benzínovej pumpe a trafike, ale nezabúdaj, že fajčenie je vysoko návyková vec od 18 rokov, inak by sa ani nemalo robiť a inak celkovo vlastne by sa nemalo robiť, ale keď musíš, tak musíš. No vieš, čo myslím. Zdraví, dobrý deň, gratulujeme kolektívu našich divákov a poslucháčov. Sledujete nás na YouTube alebo počúvate na Spotify. Ďakujeme vám za vašu priazeň. Sledujete podcast Yeah, ktorý sa vyslovuje ako Yeah. Našou dnešnou hostkou je Dagmar Dianová, moja kamika. Čau, ahoj. Jej, čau. No rád ťa vidím už po dlhej dobe. Dlho sme sa nevideli. Áno, dlho sme sa nevideli, ale ja vás počúvam pravidelne, hovorím, keď chodím autom, čo je dosť často, tak väčšinou som potom sklamaná, že ešte nevyšiel ďalší diel, ale teraz som asi 3 mesiace na vás zabudla, lebo som počúvala seba, lebo ja mám podcast už. Lebo my sme taká punková firma, vieš, že my to tak akože snažíme sa, že 2 diely mesačne, ale stal sa z toho, lebo chceli sme to dávať, že vždy pravidelne každý druhý piatok, ale stal sa z toho taký občasník, ale snažíme sa dodržať, že 2 diely mesačne. Mne sa strašne páči, ako Česi sú furt rozčúlení z tej slovenčiny, lebo nedokážu pochopiť, čo tým vlastne myslíme a mne to tak nepríde. A teraz, jak som viac v zahraničí ako doma, tak som si vlastne uvedomil, keď si povedala slovné spojené chodím autom, že to vlastne akože aký nezmysel, vieš? Blbosť ako voda v koši, no. No ne. Ale ja sa všade snažím športovať, vieš, takže chodím autom. Že chodím autom je výborné. A ešte niečo tam bolo také slovenské, čo Česi nevedia pochopiť. Ja som tam nebol. Tak si tam, alebo si tam nebol. Vieš, že slovenčine to nepríde, ale keď sa na to pozrie z pohľadu, ako keby... Chápeš, Jerry? No hlavne, že oni majú pokoj. Oni majú teraz úplne všetko. Diana, super ťa vidieť. Aký je tvoj podcast? Ako sa volá, ako sa mu darí? Ja robím z rádia Vlna, také, že výlet na vlne a talk show na vlne a mám z toho podcast. Takže občas si to vypočujem, aby som bola lepšia, ale potom mám pocit, že som pod tlakom, tak to zase potom nepočúvam. No, lebo človek, keď sa chce zbytočne zlepšovať a nedarí sa mu to, tak potom môže byť z toho smutný a nepotrebujeme byť predsa smutný ešte aj z vlastnej práce, nie? Tak sa snažíme baviť. A o tom to celé je, že nech ťa práca baví. Tak mňa baví. A teda robím tie výlety, že napríklad chodím po tom Slovensku pre rádio. Áno, teraz som bola v Skanzene. No to pre rádio sa oplatí. Ale vieš čo, výborné. Kamo, lebo môže si to predstaviť. Ty nerýb, ja to milujem. Aké sú tie múzea krásne, si môžeš predstaviť. Ja toto milujem. Ja milujem rozhlas v jeho prapodstatnej forme s rozhlasovou reportážou. Som rád, že som chodil tej logopedičke, keď som mal 18, môžem to používať. A to v rakúskom rozhlase alebo v českom rozhlase máš presne tieto akustické reportáže. No tak aj nachádzame sa v Skanzene, kde sa vchádza starými dverami. Áno, tam máš kde tie zvuky. počujeme klopanie klopadla. Miestny rozhlas. Kde sa nachádza, vážení občania. Vieš, máš tú atmosféru. Počuješ, vidíš ušami. Je to super. No a tam sa dozvieš čudné veci, napríklad, že aby, teraz som sa dozvedela v sobotu, že aby ženu muž nebil, tak keď bola svadba, tak žena sa postavila na petržlen a tam si prosto zaželala, že aby ju muž nebil. Toto robili na Kysuciach, vo Vychylovke v Skanze. Vieš, ako to robili Podľa mňa nie, lebo podľa mňa nebola u nás celý rok sezóna petržlenu, alebo teda respektíve neviem si predstaviť, že ako sa na Kysuciach mu mohlo dariť, takže asi tam riadne tie ženy mlátili. No, tak takéto veci sa človek podozvedá. Dúfam, že to už teda tak neplatí. Že na Novozelandských ostrovoch to robili tak, že keď nechceli, aby ženu muž bil, tak mu počas tej svadobnej noci odsekli ruky. Výborne. A čo máš, Jerry, ty také drsné?
Lebo ty celý čas pôsobíš mieru milovne, odkedy tu sedím. Čo ja viem, čo mám také drsné, no nič. Bradu. No do fitka chodím, no fuj, už pol roka. Ale je to krásne, však normálne sa tým pochvál, ja ťa aj sledujem, mňa to baví pozerať sa, tvoje zlepšovanie, ale... Keby mňa tak bavilo cvičiť, jak ľudí na to kúkať. Ale chodím už pekne 2-krát do týždňa. Ale obdivujem ťa, lebo nie je to ľahké. No a tak zo začiatku bolo ťažké sa prinútiť, ale teraz už sa priznám, že jak som sa do toho tak trošku ponoril, tak už mi to aj chýba, keď to neodcvičím náhodou. Že je to zvláštne. Viete, že je to zvláštne, že človek začne cvičiť. Napríklad dnes ráno som cvičila také cviky proti bolesti chrbta, lebo ma nebolel. A vlastne som to docvičila a začal ma bolieť. Takže niektoré veci človeku nevychádzajú. Vieš, že robí to s dobrým úmyslom a vlastne si to privodí, tak neviem. No ale ty sa akože skvele udržuješ, tak ty koľko? Akože celý život máš pod 50 kilo? Nie, tak... nie. Keď som s Jarom robila v 18 tú hitparádu Top 20 Slovensko, tak som bola aj taká väčšia celkom. No. Áno, inak si ťa pamätám, je to pravda. A som bol strašne do teba, som mal taký crash. Áno, to si mi povedala, no preto ste ma po roku vyhodili. No. Ale ja za to nemôžem, mi sa s tebou robilo fantastické. Ja som vždy obdivoval tvoj vtip a humor a nebol som si úplne istý, či to je tak sofistikovaný humor, alebo máš tak na háku. Alebo to prišlo len tak. Ale my sme tam robili to Top 20 Slovensko, to bola hitparáda, v ktorej tuším stále vyhrával Dano Juna za deti, alebo a Senzus, nie? Toto mám zafixované prosto. To akože to si úplne inak pamätáš tú realitu, ako ja si pamätám tú realitu. Vidíš, lebo ja som išla zo scenára, ktoré už v podstate som zabudla, no, čo sme tam vlastne robili, ale bolo to také, no, bolo to strašne hrané. Možno to nebolo. No. Keby nás to nechali len tak hovoriť, že tu je nejaké miesto, ako sa to teraz robí, v podstate, že každý moderuje, tak by to bolo ľahšie, čo? Čo si ty myslíš? Ja si nemyslím nič, ako ja na to nemám názor, lebo po tom, čo si odišiel, začal som písať scenáre, ja som sa vždy brutálne na tom bavil. A my sme robili tú scénku, keď nás prepadli tí pohraničníci, čo sme mali to obrnenú tých bodyguardov a tú limuzínu na hraničnom priechode. Vieš čo, neviem, to si nepamätám, ale viem, že keď sme boli v show Petra Marcina neskoro večer, tak tam vytiahol nejakú scénku z Rovinky, kde sme sedeli v strašne malej Fiatke a mali sme na pláži nejakú umelohmotnú figurínu a tam sme moderovali v plavkách. Ja som bol v plavkách? Mám podozrenie, že si mal tričko a trenky. A tú fotku dokonca niekde mám. No, takže vidíš, ozaj ukazujete si tu fotky? Nie. Chvala Bohu. Nie, lebo videné už neodvidíš. Nič si tu neukazujeme. Si neukazujeme nič. No, najmä do rádia, to je také nepraktické. No, ty si chcela byť vždy moderátorkou, lebo však akože ja si pamätám, okrem toho, že som bol hrozne rád, že si vtedy, ako sme boli nakastovaní spoločne do tej hitparády, ktorá bola vysielaná v čase predtým, než vznikla televízia Markíza a vlastne bola jediná hitparáda slovenská. To už tiež neviem. No. A Triangel bol čo? Tiež to bola Triangel vtedy už nebol. Hitparáda, aha. Ani Rytmik nič? Rytmik nebol, skončil predtým, 5-krát skončilo. A my sme boli v tom medziobdobí, než nastúpila Deka v Markíze, tak my sme tých 4-5 rokov tam boli. Miešali karty s hitparádou. A to bola hitparáda predajnosti? To bola hitparáda predajnosti, áno, to bola za Slovensko. No, tak hlavne, že sa niečo predávalo vtedy, to bolo dôležité. Čo sa predáva aj dnes? Áno. Predáva sa subscription, však ako ty predávaš tú možnosť počúvať. Ako ozaj, toto ja neviem, že vieš, keď počúvaš napríklad, ja neviem, nejaké tie streamovacie služby, Spotify, to im platia tým interpretom, lebo ja som to veľmi nepochopila, áno? Áno, však ty máš predplatenú tú streamovaciu službu, ne? No ja áno, ale že či niečo dostane ten interpret, alebo niečo, áno, není to búbico, ale dostáva. Spoločnosť. Toto ma vždy zaujímalo. Dostávajú peniaze, áno, dostávajú peniaze. Není to úplne, že to, čo si predstavujú tí umelci, ale ako dostávajú peniaze. Ale čo super, že keď robím v rádiu, vlastne podporujem hudbu, lebo však aj našich interpretov tam hrávajú, už musíme ich hrávať, ale však radi ich hrávame, no tak. A som si všimol, že v rádiu je hudba. No? Ale ty si vlastne... Je to dobrý zvyk. A ty celý život moderuješ vlastne, ty ako od strednej? Máš hotelovú akadémiu však. Áno, mám hotelovú akadémiu, to som išla po ulici. 1. mája mala som 2 copy a mala som asi 15 rokov a ma zastavil taký štáb zóny D a tí sa ma spýtali, že čo by som dala do múzea nezmyslov a ja som im vymenovala všetky veci nezmyselného typu, už si nepamätám, čo tam všetko bolo a potom, keď sa to vysielalo, mi povedali, sledujte, budete v telke, tak som to sledovala a tam sa objavilo, že neznáma, zavolajte na to a to číslo, tak som tam zavolala do tej televízie a oni, že nechcete byť moderátorka a ja, že neviem, čo to je a potom, že ale dobre. No a odvtedy vlastne, od tých 16 rokov sa tak nejak pohybujem v tej sfére moderátorského typu. Ty si bola v Trn? Nie, ja som bola zóna D,
Potom sme robili to Top 20 Slovensko. A Zóna D bolo čo? Ja som potom dlho Maxi hru moderovala. Zóna D to bola zóna detí, tam so Zuzovačkovou som robila ešte taký Rasto Rogel. Takýto typek tam vystupoval. Tomáš Sloboda z Pájaco, Richard Salaj. Áno, Ričko Salaj bol tiež vlastne mediálna tvár. Áno. Teraz väčšinou jeho hlas poznáte z rôznych reklám a je to veľmi sympatický chalan, tiež som ho dlho nevidela. Takže takáto partička, my sme hrali rôzne tiež historické veci a potom sa tam robila ako tá detská redakcia, všelijaké také tvorby. Vzdelávali sme aj hudbu, som robila vlastne, ja som tam prišla prvýkrát 16-ročná a to si pamätám, že som robila rozhovor so skupinou Elán hneď, čo som vôbec ani netušila, že čo sa ich budem pýtať. Potom som prišla v kožuchu, to si pamätám, robiť rozhovor s Robom Grigorovom a ten mal takého... Dávno pred Leošom Marešom. No, a ten mal takého pitbulla a ten pitbull ma nemal rád za ten kožuch, tak potom som už ten rozhovor nerobila, lebo Robo si neželal, aby moderátorka mala kožuch, čo som ja vedela, som ho zdedila po babke nejakého sibírskeho psa, rozumieš? Tak som v tom prišla do telky, však vtedy ťa nikto neobliekal. Vtedy, čo mama ušila, tak to bolo na tom obraze, vieš? No. Ani mňa nikto neobliekal. Niekedy by som potreboval. To sa nedá do piči, ale vieš. A Jaro je teraz nejaký vyzobaný, má ten sveter. V komentároch už raz mal a mal to veľký úspech. Hej, áno, lebo vidno mu tie kožu. Veci na prsiach. No, teraz funguje tá predstavivosť, že čo tam Jarovi asi vidno. Piercing. No a čo ten tvoj job? Baví ťa ešte to moderátorstvo? Ty máš za sebou koľko rokov moderovania? To je 30 rokov? Všetky. Vieš, ja som bola dlho vo Fan rádiu, od 97. s takou rok a pol prestávkou, teraz som postúpila vlastne do Oldies, ale aj mi to dobre robí, lebo keď počujem Justina Timberlakea a Justina Biebera už nemám tik v oku, takže je to fajn. A baví ma to však. Človek si tak oddychne, aj som zmenila z tej dennej moderátorskej práce, že čo som robila vždy od 10. do 2. Ten mainstreamový čas, kedy ľudia boli v práci a pri mne, ja neviem, tlačili 105. list na kopírke. Tak teraz si robím tie výlety a talk show a to je také oslobodzujúce, plus robím ešte bez servítky takýto formát, že si tam čítam komentáre. Ty si ten hlas ženský? Áno, ja som ženský hlas. A to s Zimný Kovalom robíte? Áno, s Milankom sme to robili a teraz to robí Luky Ferlajs a občas ja napíšem aj nejaký komentár k tomu, ale iba občas. No. A kto to píšete kvázi vtipné texty tam? Neviem, či to môžem povedať, ale... A ja píšem piatky, no. No. To sa ešte spýtam, že či toto môžem šíriť, že či je s tým OK, ale tak... To už je jedno. No, to už je jedno, už je to nahraté, už je to vonku. A my inak nič nestriháme, takže to je... To je super. Už čo povieš, to ide von. Tak berem späť, tak som si to vymyslela. Píše si to sám divák. Žiaden už neexistuje. Život píše. A ten formát s tým cestovaním si vymyslela, alebo to niekto prišiel, že ty si taký cestovateľský typ, vyzeráš tak akože tak reprezentatívne? Ja som skoro skončila ako Přemek Podlaha, pretože prvotný zámer bol, že budem mať reláciu o takých domových prácach, že budeme riešiť ako rastie tráva, ako strihať stromčeky, ako vyluxovať parkety. A pri všetkej ako piec. Úcte, akože nevyzeráš úplne ako ten typ človeka. Ale vieš čo, začínam byť, akože vôbec sa tomu nebránim. No dobre, nebránim sa tomu a ty vyzeráš ako mestská diva, vždy si vyzerala ako mestská diva, prepáč, dobrom, tom najlepšom. Teraz, ale ja vám viem aj podlahu fakt, akože normálne, že vyčistiť, vymalovať steny, takže keď budete potrebovať v pohode, som tu aj na to. Lebo však, keď máš záhradu, tak musíš a rodinný dom, tak sa snažíš. No a toho nejak vzniklo, že som išla do Kremnice a tam mali také špeciality, tam robia, že kremnické krumple. To je veľmi dobrá sladkosť. Inak keď pôjdete do Kremnice, tak si to tam dajte ako v parádnu špecialitu, Jerry, bude ti to chutiť. Veľmi dobre to je, také ňam. No a nič to nemá so zemiakom, možno len výzor. No a tak som tam nejak spravila tú reportáž. Kremnické krumple, nemá to ani so zemiakom, ani s kremnicou, predávajú to v Rožňave. Maďarskou na pumpe. A teraz ten náš šéfredaktor mi hovorí, Peťo Hureď, že však Dida, ako však skús robiť takéto veci, že cestovanie.
A tak to v podstate už sa vysiela 2,5 roka. Je to veľmi oslobodzujúce, lebo teraz som napríklad bola v Ománe a spravila som odtiaľ reportáž. Cestujem si po Slovensku a zrazu sa ocitnem v Ománe. V Ománe alebo v Bahrajne. Tam som zjednávala na trhu perly bahrajnské. Oni tam, vieš čo, dobre, podarilo sa mi to. Sice mi pomáhal miestny sprievodca Husajn Al-Habib, ale zjednala som akože fajn. Z koľko na koľko? Vieš čo, bolo to asi zo 400 eur na 350. Ako slušné. Fajn, no. Jasné, ale potom som si povedal, že perly prinašajú nešťastie, tak na čo by mi boli. Ale priniesli nešťastie, to polhodinový dialog s tebou, ten predávať sa dobre nahneval. Keby som predával brilianty. A potom sme aj nemali čas, lebo však bola tam aj celá skupina. Ja som si tak privlastnila toho sprievodcu, tak ma chvíľu nemali radi. Ale no a čo? No a napríklad je zaujímavé, že v tom Bahrajne, že tam tie perly, vieš, že nefejkujú. Že máš japonské perly, kde ich chovajú, tie perlorodky, chudery vykoristované, tie musia rodiť furt všetky rovnaké tie perly. A tieto prosto sú prírodné a každá je trošku iná, také maličké. A však ešte sú, že riečné a morské. Tie morské sú také menšie a biele a tie riečné sú také väčšie a aj také majú zafarbenie, tak dosýva trošku, nie? Ako ktoré, môžu byť aj morské také farebné. A zase nie som až taký odborník na to. Ani ja. Len tak, keď sa povie perly, tak vyťahnem nejakú informáciu. Ani ja, tak sa potom poďme o tom baviť. Nasledujúcu položku. Ja mám také zbytočné encyklopedické znalosti, že o všetkom viem niečo, ale dokopy nič. A tiež to tak cítim a keď neviem, tak si vymyslím. No. A ty si to sama akože aj nejako produkuješ, že ty si vymyslíš, že dobre, že teraz pôjdem na dovču do Ománu, tak tam to spravím a potom, ja neviem, tam zbehnem a no počkaj, tu sa pristavme. Bola to dovolenka, kde si bola na dovolenke? Alebo si tam išla služobne za tú reportážu? Nech ti závidíme. Vďaka Bahrajnu som už išla aj do Ománu. Áno, ako služobne. Tam ma zobrali. Ale väčšinou to skúsim urobiť tak, že keď niekam idem, či už za moderovačkou, alebo jednoducho len, že organizujeme aj dámske víkendy, takže aj týmto sa celkom zabávam. Tak napríklad, keď idem, ja neviem, do Senice, tam spravím nejakú reportáž, niekomu zavolám, ja neviem, starostke, viete o niekom, kto by mi vedel pekne porozprávať, alebo nejaké múzeum, nejaký kaštiel, vieš, vyťahnem. To je úplne perfektné. Sa všeličo dozvieš o tých našich slovenských kaštieloch. Napríklad sme mali Oldies Party, Rádia Vlna v Topolčanoch, tak som tam objavila, že tam je Oponický kaštiel. On tam síce bol už stáročia predtým, ale tak som objavila, že je krásne zrekonštruovaný. Tak mi napríklad pani, ktorá sa stará o tú Aponiovskú knižnicu, povedala, že vďaka Bohu, že ho teda zrekonštruovali, lebo ten kaštiel už bol v takom stave, že v podstate už tí obyvatelia tam okolo, z tých okolitých dedín už brali tie tehly na stavbu, vieš, z kaštieľa. Takže... A pritom je to kaštiel, kde dožila, tuším, manželka Puškinová? Alebo sestra, za ktorú mal Dantes za manželku, čo zabil Puškina? Vieš čo, toto neviem, ale žila tam balkánska kráľovná, ktorá... Počkaj. Bol tam aj preživší z Titaniku, ktorý tam robil zaujímavosti. Henry Apony bol posledný žijúci majiteľ kaštieľa. A on bol bezdetný a on vlastne preflakal ten majetok, tak mu ho nejak zobrali, ale o Puškinovi neviem fakt nič, ale žila tam balkánska kráľovná, tuším, alebo takáto nejaká, ktorá bola nejakou právnučkou neviem koho a ona si zobrala nejakého princa a žili, donedávna žila ešte a fakt, že to bola fakt osoba, ktorá vyrastala tu na Slovensku. Pekne. To si vedel? Takže ty si aj v súkromnom čase vieš pripraviť, že si taký lietajúci reportér, že vidíš príležitosť všade. Áno. A napríklad ešte tam bola taká pamätáš si, taká tanečnica čierna, je veľmi fotená s tými banánmi v takej sukničke z 20. rokov. No, tak tá tam bola napríklad. Nekecej. No, tá tam bola vystupovať. A miestni občania, že tam, tuším, jazdila na koleskových korčuliach, tak miestni občania z toho boli pobúrení. A fakt? Tu tam doniesol ten Henry Apony. No. Myslím, že to bola Josephine Bakerová. Áno, Josephine Bakerová. Ja mám strašne... musel vedieť dobre vyťať, ako tak počúvam. No ale počul si predtým, Albánska princezna to bola. Vidíš, postupne mi to nabieha. A to je Balkán taký západný už, východný Balkán.
Tento rok som tam inak bola v Albánsku. Vidíš, aj z toho som robila výlet, lebo mám kamarátov motorkárov, ktorí to majú pobehané. A bola som veľmi prekvapená, jak je Slovensko na chvoste. Že mala som pocit, že tie albánske cesty sú hladké, jak ja neviem, pleť 18-ky a akože fakt porobené cesty, krásne. A my sme tu na kultúriska po steroidovej kúre, čo? My si myslíme, že teda áno, doďobané cesty máme. Ja som bol tiež v Albánsku minulý rok. Aj som šiel po tých diaľniciach, aj som sa po nich hodne najazdil, aj som párkrát stretol kravy uprostred cesty. Áno, to sa stane. Aj ovce, aj kozy mi tadiaľ prebehli, ale zas sa nezasekli tým kopítkom v tej diere, vieš. No áno, ale proste je to paráda, že ideš po diaľnici a zrazu bum, stádo kráv. Aj mi jedno, či ty ideš. A ja som takto išiel nedávno do Bystrice po diaľnici a predstav si, narazil som na dosť veľa kokotov. No to každý si niečo iné chováme v tých krajinách. Napríklad v Ománe majú ťavy na diaľnici prednosť. To som sa teraz dozvedela. Tak zase v Ománe toľko tých diaľnic nemajú. Pozor, bol by si prekvapený za posledných 50 rokov. Ja som tam bol asi, neviem pred koľkými rokmi som bol v Ománe. No veď v tom rezorte, kam chodia všetci, lebo vlastne tam je to všetko na tej jednej pláži. Vieš čo, máš Maskát a Salala? No, ja som bol v Salala. A Maskát je odtiaľ hlavné mesto 1000 kilometrov. Áno, a takto nejako to tam je a tam budujú tie rezorty vlastne tak vedľa seba, inak je to tam nádherné. Krásne, toľko rýb, nevylovené moria. A všade ma vozili na golfovom vozíku, nemusel som chodiť peši, to sa mi veľmi popačovalo. Ozaj? Áno, golfové autíčko furt ma vozili všade, takže to bolo také príjemné. Len musíš vychytať momenty, keď vlastne môžeš piť, lebo tam je alkohol povolený iba v určitých hodinách. Od 12. na niektorých plážach a od 2. nám v pohode nalievali, čím som sa nenápadne priznala, že občas pijem. No tak ty si stará prosečkárka. Venujeme sa alkoholu. No to je tak. Vo voľnom čase. To patrí k dovolenčičke. No takže ja som si užil vynikajúce ten Oman. Mne sa to strašne páčilo. To je jedna z najlepších dovoleniek, na akej som bol vlastne. Majú to vymakané a normálne, že počkaj mi, aké by mi zaplatili, ale nezaplatili. Tak toľko ich nechválme. Ešte som chcel povedať, že lietajú z Bratislavy, čo máš, vieš, v podstate ja tam mám 5 minút od domu, to letisko, takže je to dosť brutálne. Ale zasa tam letí dosť dlho, že 6 hodín okolo a z 5, 7, 20 sme tuším išli. 5 sme šli tam a 6,5 naspäť, čo neviem prečo to bolo takto, ale takto to bolo. Ale pamätám si, že sme tam leteli ale nejakým dobrým lietadlom, že sa mi tam vošiel aj zadok do sedačky, aj nohy som si mal kam dať. To bolo súkromné? Nie, aj mi nosili nápoje, takže cítil som celkom šťastie. Ja som mala také úzke sedadlo. No nič, no dobre. Jaro, a ty čo? Kde si letel teraz zase? Však ty furt lietaš niekde. Ten je furt v Dubaji teraz. V Dubaji. Áno? Alebo v Ras Al Khaimah, no. Tam si lieta Emirates, vieš, to je paráda. Ako Emirates tiež, ale iba 380-ka. Musíme, vieš, nalejme si čistého vína. Že keď Emirates, tak tým Airbusom 380. To je ten dvojposchodový? No, lebo už ten 777-čkový Boeing, to už si taký trošičku, už to cítiš, vieš. A teraz nemusíme si hovoriť o Fly Dubai z Budapešti alebo Wizz Air. Lebo Wizz Air sociálne prípady, no. Nie je to sociálny prípad, ako však aj ten Wizz Air vie vyťať akože cenovku takú, že keď to kúpuješ na poslednú chvíľu, tak to stojí toľko isto, čo stojí Emirates. No jasné, ešte keď sa priráta batožina, no jasné, ešte golfový bek, tam si ešte musí zaplatiť. Krakuješ, no. Ale však robíme na to, aby sme mohli cestovať. Ale minule som vo Wizz Airi kupoval letenky jednej kapele a bol som prekvapený, že ma začaržovali za to, že som použil firemnú kartu kreditnú. Ale čo? 11 libier. Fíha, to ti stiahli? No. A to bolo legálne? Tak kúpi inak tie letenky. Ale si sa vyhádať. Takže ja akože takto si tam kúsek od vás, od toho Ománu, 1300 kilometrov. Od vás. Bola som tam až týždeň. Severnejšie, ale som sa tam chystal, som tam nejak nedošiel tento mesiac. Som tam, pred 2 týždňami som tam chcel ísť a nedošiel som. Je tam super na tej púšti, ak máš čo jesť, piť a vieš, že ťa má kto odviezť odtiaľ. Akože tieto púšte všelijaké, Rub El Khari, tak nejak sa to volá. Oni majú také mäkké K. To si vedel, tí Ománci? Oni majú tvrdé a mäkké, také hrdelné. Rub El Khari. A tam je to veľmi fotogenické, veľmi pekné. Tam môžeš, ja neviem, čo tam môžeš robiť? Jesť. Porodcu. No, jesť, športovať. Inak tam som pochopila to prirovnanie, čo sa mi nevždy stáva, že všetko hneď pochopím, že keď nepríde Mohamed k hore, príde hora k Mohamedovi. Vieš, že tam zafúka a fakt, že tie duny, oni sa pohybujú. To je
Tak toto som objavila tú Ameriku na tom Blízkom východe, či ďaleko. A talk show robíš akú? Sit-down comedy? Vieš čo, to som robila s Luizou, Garajovou, Šramekovou, ale nejak sme sa k tomu nevrátili. Prečo? Lebo Luisa sa necítila komfortne a ja som zase nebola vtipná furt. No, takže nejak sme to nedali dokopy, ale so Števkom Martinovičom, však Števko má 1000 všelijakých partnerov, takýchto hereckých, však aj s vami robí s temnými kecami. Áno. Tak so Števkom Martinovičom som začala robiť všelijaké kvízové show. Tak už sme mali 3, tak... Ako prebieha kvízová show? Kvízová show normálne cez nejakú platformu sa ľudia poprihlasujú, ty to avizuješ ako fajn, príjemný večer s nejakým humorom, vtipom, s jedlom, tralala. Dáme tam zo pár vtipných príhod, potom začne kvízová show, mali sme spevačku Niku Barlák z kapely All for You. Myslím, že to bolo veľmi také kompaktné, ľudia si oddychli, mali sme to v prievoze v Brevery, zatiaľ tak komerčne, inak pre nejaké firemky. Tak bolo to kvízová show. No. Odpovedáš na, ja neviem, 202 otázok a polke ti vypadne tá platforma, alebo nefungujú dobre, tak, tak vyhráš nenápadnú cenu útechy a máš pekný večer s priateľmi a nemusíte sa rozprávať napríklad, keď ideš so ženou na také alebo s mužom večer, vieš, a môžeš si odškrtnúť, že ste boli spolu vonku, boli ste na kvíze. A je to super. Milujem tvoj humor. No. To je tak dokonalé, jak to ty vetvíš a jak sa dokážeš obracať, vieš, že to dokážeš potom akože relativizovať, to si mala v sebe vždy. Hej, že si to nepamätám. Ja si strašne veľa vecí nepamätám a to je môj problém. No, a povedz nám ešte, že ako to vyzerá na tých dámskych pobytoch, čo robíš? Dámske pobyty, tam by chcel byť nie jeden muž. No, tam by chcel byť každý. Ale nie je ten organizátor. ako je to zvláštne. Je to veľké výpätie, keď také niečo dávaš dokopy, teraz, že, lebo vieš, chlapi, vy sa stretnete, vieš, máš jedno tričko, jedny tepláky, jedny krátke gate, možno sako a idete, ale my ženy... Zjednodušená predstava. Tak ale nie, že títo metrosexuáli. Normálne ako dať dokopy ženský kolektív je strašne ťažké, lebo vieš, my máme aj svoje dni. Potom mnohé sa musia starať o deti. Majú veľké deti, malé deti, stredné deti, nemajú deti, majú psov, ako o tých sa musia starať, majú manželov, o tých sa musia starať. A toto všetko, keď sa zrazu stretne, potom si nemajú čo obliecť. To, vieš, no. A toto všetko, keď sa stretne, tak z toho je jeden neuveriteľný výkon, že naozaj sme naplnili počet a že počet 25 žien, ktoré sme chceli ísť na dámsky víkend, sa naozaj stretol. No teraz budem mať taký podobný dámsky víkend zase v Kremnici v hoteli Golfer, ale pozor, ja ešte robím, že ženské golfové turnaje. Ty si načená golfistka, úspešná, dobrá, kvalitná. Ja organizujem také, že ženy blondíny hrajú proti brunetám. To musí byť paráda. Kokos, akože chápeš, že ty to predávaš jak nič, ale ono sú to akože brutálne marky. Ty by si bola multimiliardárka v Amerike. Keby ma niekto manažoval, nemáte niekoho manažéra? Mám. Lebo ja na to nemám už kapacitu, vieš, aj scenáre písať, aj rádio, aj všetko, aj neviem čo. No, a toto teraz... Ja som nezamestnaný, ja som skončil všetkými aktivitami, nemám čo robiť na Slovensku. No. To je super, tak, ale vôbec sa nečudujem, že si v tom Dubaji. Je to perfektné. To je dopúšte, že z toho, vieš. Páčilo, že sme prepočula, akože ja sa hlásim o robotu, kde je ďalší? Ale ty si drahý, ja viem, že ty si drahý, Jaroslav. No, tak vieš, no, ale môžeme sa dohodnúť, že takže blondínky proti brunetkám. No, to je dobrá dohoda pre teba. Ako to idete blondínky proti brunetkám? Že hrajú tam aj ríšavé. A... že... Vieš čo? No, akože brunety majú jednu ríšavú, hej, a my sme mali jednu ríšavú, ale tá teraz nemá čas, lebo v máji to budeme mať 10. a 11. mája v Penaty Golf Resort. Tam sú väčšinou všetky členky. A ešte je strašne ťažké vybrať nejaký dress code. Vieš, že teraz, lebo každá sa chce parádiť, vieš, každá chce byť iná, trošku vytrčať. Chceli sme to mať fakt, že nech to aj dobre vyzerá na oko. A teraz, vieš, že, no vyber jedno tričko pre 24 žien. Teda 12 a 12 to máme systém Ryder Cup, to je taký golfový veľký turnaj, kde Európa hrá proti Amerike. Ja mu teda vysvetľuj to. My to máme, že blondíny
proti brunetám, Amerika versus Európa. No a teraz vyber nejaké trička, ktoré sa budú 24 ženám páčiť. To je krásna práca, táto produkcia, predprodukcia. Iba výber toho trička si predstavujem ako WhatsAppovú skupinu, kde sa vymieňajú non-stop správy. Peklo. A ja som vždy najväčšia chudera. Áno, jasné. A už keď to je schválené... Ja som chudera bez vkusu. Už keď to je schválené, tak príde tá jedna, ktorá mlčala, so všetkým súhlasila a povie, ale nemali by sme náhodou a začneš od začiatku. Toto je úplne zlý materiál. Ale pozor, to ešte nie je všetko. My si tam ešte robíme výšivky. Vieš, že ten nápis, že blond versus brunet, golf. A vyberáte písmo? Vyšíva. Vyberáme písmo. Skupinovo. Vyberáme nite. Ja už to odmietam robiť skupinovo. Ja už poviem, že sú. Vieš? Ale vždy prosto niekomu sa to nepáči. To neexistuje reálne, lebo inak by sme všetci chodili rovnako oblečení, keby sa všetkým páčilo to isté. To je tvoj názor. Hej? OK. Ne, lebo akože chod sa prejsť v Paríži alebo v Miláne po ulici a páči sa ti všetko, čo je oblečené a tie veci sú relatívne podobné a spája ich štýl. Tak áno, ale... No není sú to uniformy. No presne, že ten štýl môže byť často problém. A už len ten štýl písma, keď máš 108 druhov písma, je problém. Vieš, teraz... No nechcel by som byť ženské hlavy, ako toto už len... Teraz už len ten nápis dáš, vieš, a už napríklad nie je nad prsom, ale na prse. Ježiši, áno, nad prsom, pod prsom. No a teraz zrazu to odstáva. Áno. No. To si nevieš predstaviť, to rozhodovacie paralýzy, čo majú ženy v hlavách. Ale vieš, čo viem, lebo však teraz vlastne ty máš dve doma. Nedávno som zažil, že manželka moja riešila s 3 kamarátkami, že mali ísť na víkend do Kodane. No to bolo 302 telefonátov, taká skupina, neviem čo všetko. Ja chodím s kamošmi po Európe 2-3 krát do roka a my si napíšeme: čau, od 7. do 10. môžeš? Hej, letenky kúpiš, Tevo. Dobre, čau a stretneme sa na letisku. No. A tento ping-pong, taký ten tiež pozorujem ženy v svojom živote, a ten ping-pong WhatsAppový prípravový na tú dovolenku aj tak skončí tým, že sa vráti a povie, aj tak som polku kufra nepoužila. Na čo som to brala so sebou? Ale vieš čo, je lepšie mať, než nemať. No hoci to hovorím ja. Človek sa všetko naučí. Napríklad mne raz neprišiel kufor na 10 dní a ani mi už som ho v živote nevidela, keď sme išli do Turecka. Toto Turkish Airlines. No. To je záruka. Ja som v Istanbule stratil kufor. No. Nakúpil som si v Istanbule, sme robili koncert skupiny Garbage. Nakúpil som si kufor, nakúpil som si nové oblečenie a na ceste do Prahy som stratil aj ten. Bravo. No, ja som si tiež, nechcela som kupovať fejkovo, vieš, tak som kupovala také veci, aspoň 3 som chcela mať, ale vďaka tomu, že mi neprišiel kufor na tú dovolenku, som zistila, že sa viem natrieť s telovým krémom, že namalovaná nemusím byť, že môžem byť celý 10 dní v rifliach, ktoré si dám oprať na room servise. A keď je all inclusive, tak... A tu ešte, keď objavíš tajomstvo, že každý hotel má niekde práčovňu, kde môžeš si kúpiť žetón. Aha. A to ešte vtedy nebolo. Toto ja takto do toho Dubaja chodím na mesiace. Super, perfektné, no jasné. Vieš, a mám 10-kilový kufrík. Jasné, však to je príručný. No a ešte tie golfové palice mi vtedy prišli, takže aspoň, že som mohla hrať, že som sa nenudila. No ale počkaj, ešte prepáč, sa vrátim k tomu ženskému turnaju. Ja im vlastne chcem poďakovať, lebo v konečnom dôsledku, keď sa stretneme a celé sa to udeje, lebo ja to robím od roku 2022, 2-krát ročne, tak všetky sú vždy strašne šťastné a tešíme sa, že sa nám to podarilo a vtedy, ja neviem, z každého to tak opadne a aj sa... Objímate. Áno. Ale stalo sa mi, že sa aj tak riadne baby pohádali. Akože, lebo je to šport. Vieš, že chceme... To je ten turnaj, že kde sa nepije počas. No super. Lebo je to fakt akože... V tomto je mi veľmi smutno, že golf má takú povesť, že turnaja, ale respektíve športu, kde sa môže piť. To sú tie amatérske ožieračky, takéto turnaje, s ktorými veľmi nesúhlasím, ale občas sa ich rada zúčastním. tak jednoducho mal by to byť šport so všetkým. Prosto keď súťažíš, tak by si piť nemal. Je to nebezpečné, lebo ako však tá loptička neletí pomaly. Skúzaka je tvrdá, len keď ti takto si upustíš na koleno, hej, že ti to môže to koleno odpáliť. Ako sú známe veľmi zlé prípady, kedy bol niekto zranený tou golfovou loptičkou. Čiže ja som za to, aby sa na tých turnajoch jednoducho nepilo. Súhlas. No. Presne. Ja som bol minulé na odpalisku, som si zobral 2 vedierka loptičiek,
Hneď som sa odpálil, však preto je to odpalisko. No a pekne som vysekal 2 vedra loptičiek, 3 aj dobre odpali som mal, hádam. Našiel som domov. Je to veľmi dobrý šport. Tak ja športujem. A ty to robíš, nie? Vieš čo, ja som od 18 vždy tak akože tak s takými prestávkami, že ma to tak chytí, potom si zoberiem trénera, potom akože búcham, potom akože hneď začnem uvažovať, že potrebujem nové palice. A vždy, keď sa dostanem k tomu, že si nechám nafitovať nové palice, je také, že už že ja budem na seba prísny, tak teraz mám také titlajsty, také žiletkové, také úplne neodpúšťajúce. No ale to majú profesionáli. To kto ti predal zase? No, ten, kto chcel moje peniaze, ne? No jasné. Však jasné. Jak sa volá? Ale že v Čechách bolo. Hej. V Čechách som trénoval. Ja mám na hlubokej. To treba hovoriť týchto ľudí, ktorí ti predávajú, aj keď si amatér, takéto žiletkové palice, lebo pokiaľ nemáš handicap pod 10, tak tie žiletky nemáš čo mať. No. Nevadí, akože závidia mi ich, teraz závideli. A potom, jak sa s tými novými palicami až tak nedarí, pretože sú určené pre tých oných profíkov, tak postupne začneš hovoriť, nejdeme na oni, akože nepoješ s nami do flítu, že niečo do mám, flajtu. No, že niečo mám, alebo niečo sa mi nechce, alebo čokoľvek. Tak. A potom prejde tak rok, 2, 3 a minule sa ma niekto pýtal, kedy si bol naposledy na golfovom ihrisku? Ja hovorím, teraz, počkaj, pozriem do telefónu, 2024, 3, 2, no 2020. No a zrazu 5 rokov v čudu. No, 5 rokov čudu a môžem sa vrátiť a samozrejme, že budú nové palice, takže sa už teším. Výborne, tak minule ty predaj. Mám také dlhé prestávky, že keď som vytiahol topánky, tak sa mi rozlepili a rozpadli, jak boli v skrini odložené asi 10 rokov. Vieš, že majú také kopačky s takými spajkami. To, ako mám, teraz tiež sme boli s kamarátom na ihrisku, tiež 5 rokov nehral, presne sa mu odlepila šlapa, tak hral bosí, no tak. To je dobré. Zas na tej trávičke je to fajn, ale treba tam nejaký dress code alebo kódex dodržiavať. Ale celkom skúkam, že sa to tak rozmáha na Slovensku, že je hodne tých golfových kadejakých areálov a tak ďalej. No tak oproti Čechám sme stále veľmi slabo na tom. No tak áno, ale zase na druhej strane... No v okolí Bratislavy si máš kde zahrať. Čísla. Koľko reálne ľudí na Slovensku hráva golf podľa teba? Počkaj, môžem strieľať, lebo ja si myslím, že myslím si, a ak ma pamäť neklame, tak je nás okolo registrovaných 8 000. Čo je veľmi málo. To, tuším, tak sme na jednej úrovni s Lukostrelbou. Ale zase to nie je úplne málo, 8 000 ľudí, plus keď k tomu si zoberieš nejakých, čo tam idú raz za 5 rokov. A sú neregistrovaní. No ja som v Čechách registrovaný. A veľa razy v Čechách registrovaných. Môže byť, no. Tak keď tam chodia viac hrávať, tak vieš, no. Prečo nie? Je to drahý šport? Vieš čo, hociaké lyžovanie je už dnes oveľa drahší šport, alebo keď si kúpíš výstroj na ski alp, tak ešte golf je oproti tomu lacnejší. A športové lietanie, vieš. A ako to vlastne funguje, keď niekto sa teraz rozhodne, že nás pozerá alebo počúva a teraz si povieš, no však šiel by som skúsiť, že zahrať si golf, tak ako to funguje, že dojdem niekam na golfové ihrisko, zazvoním, dobrý, čaute, ja som Zolo, chcem Môže si zahrať. Byť. No aj to je cesta, alebo sa popýtaš známych, že či nemajú nejakého dobrého trénera. Tam je problém, že veľa ľudí si povie, že tréneri, že oni chcú, aby sme stále trénovali a pomaly nás to učia. Lenže tam je problém, že ty trafíš tú loptičku o milimeter vedľa a ona hneď inak letí. Áno, áno. Alebo ju topneš. A vieš čo, ja neznášam, keď seknem do zeme a potom mi brní celé telo. No, to je nebezpečné, no. Takže... Ale si môžeš odpaliť. Ale ako to funguje ako technicky, vieš, že tak mi to popíš, že ako nájdi si toho keď trénera. Ideš na plaváreň, vieš, že prídeš, dáš si veci do skrinky, potom áno, väčšinou ideš na golfovú recepciu, tam na každom ihrisku by mala byť golfová recepcia, kde by si sa mal zaregistrovať, nemôžeš ísť len tak mírnix, dýrnix, nechať sa zabiť na ihrisko, áno. Už len, keď ide negolfista na ihrisko, už to je nebezpečné. Vieš, čiže väčšinou je v tých areáloch, že zákaz vstupu na golfové ihrisko, ale samozrejme na tie tréningové plochy môžeš ísť, ale vždy sa treba ísť opýtať na recepciu, ako to tam funguje, nejak sa nechať zaregistrovať, nejaký poplatok zaplatiť, opýtať sa, máte pre mňa trénera, nemáte pre mňa trénera, alebo vo svojom okolí sa opýtajte, máte dobrého golfového trénera, Pala Bielika, alebo niekoho takého. A keď tam prídem, tak všetko mi tam požičajú, či už musím prísť vybavený z výstrojov, čiapku mať tú golfovú a tak? Mal by si mať dress code, už ako kedy bolo, že tričko s limčekom, ale už sa na tom veľmi nebazíruje na niektorých golfových. Vieš čo, napríklad Tiger Woods začal nosiť tričko so stojačikom. No, tak len taký roláčik, vieš. Že no asi by si nemal chodiť, jak chodí ten, jak sa volá ten
Kyrgios, ten tenista, ktorý vyzerá ako basketbalista. Vieš, že máš takéto tielko basketbalové, že nemohli si vyzerať úplne ako ulica. No, v tielku určite nie. To tielko je akože fópa. No a ani rifle. Prosto rifle sa nenosia na golfovej ihrisku. No rifle sú tuším no-go, ne? Že to zakázané až tak. Áno, Že mal by si mať tenisky, ako teraz už aj tie tenisky nábeh sú OK, mnohí to akceptujú, ale tam ide o to, že keď sa tá tráva šmíka, aby si nepadol. Vieš, čiže preto sú tie spajky. Keď ješ do kopca, keď ťa ťahá ten golfový vozík. Čiže keby som tam takto prišiel, tak ma nepustia hrať golf. Prečo? Však gate máš veselé, tieto mikiny sa už bežne nosia aj na golf s kapucou. No. Šiltovku máš parádnu a tenisky v pohode, Jerino. Akože ty si v podstate teraz oblečený na golf. Lebo minule som na seba zháňal legíny, to není ľahké. Prečo si chcel legíny? Lebo sme točili s Bekimom takú upútavku, že robili sme jogu spolu. Tak som potreboval legíny a bol to boj, kým som zohnul. Čak hociaké slim gate. No, to sú hociaké gate. Nie sú všetky gate slim. No však preto hovorím. No a takže takto to príde, palice ti požičajú, loptičky ti požičajú. A dostanem aj autíčko? Už až keď ideš na ihrisko. Najprv si to musíš odbiť na tej tréningovej ploche. Hej, a potom... Však ideš športovať, Jerry, prečo hneď autíčko? No dobre, a to sa nedá len tak prenajať autíčko, že by som sa išiel žihnúť na golfové ihrisko a povoziť sa? Môžeš ísť doprovodiť niekoho, kto hrá golf. A nie sú aj preteky v golfových autíčkach? Určite áno, ale potom to končí zlomeninami všelijakého typu. Tieto preteky. Inak fakt som videla veľmi škaredé pády, však si pozrite už len na tom YouTube alebo na sociálnych sieťach nejaké pády na tých autíčkach. No nepovedal by som, že golf je takýto nebezpečný a drastický, že tam vlastne riskuješ život, keď vstúpiš na golfové ihrisko. Ježiši Maria, vieš, koľko ľudí zomrelo na golfovom ihrisku? Koľko? No ja viem minimálne o 2 počas búrky. Jaj, no tak jasné, keď mávaš železnou palicou. No presne. Cez búrku. Ježiš, to Marcel Forgač raz dal také... Čo? Moderoval nejaký golfový turnaj a hovoril, tuším, že a hlavne mávajte, a keď bude búrka, hlavne mávajte na maršalov železnými golfovými palicami na hlavu. Niečo takéto sa mi mári, že mi rozprával, že povedal. To je nebezpečné vôbec búrka, akože prvý náznak búrky mal by si ísť preč z golfového ihriska. Oni ťa stiahnu, keď je to turnaj, tak oni trúbia vlastne. No. Pred každým turnajom, ak je nejaká hrozba búrky, tak ti dajú vedieť, že tento a tento signál, tedy musíš... Lebo v podstate aj nechá tam to aj to autíčko, aj ten... Autíčko nie, autíčko ťa rýchlo zobere. Palice môžeš nechať. Palice by si mal nechať, lebo to sú vodiče. Ísť sa skovať väčšinou do tých búdok, ako sú tam nejaké také stanice, kde sa vieš ukryť. A dostaneš aj toho chalana, čo ti nosí tie palice? Keď si zaplatíš? Vieš čo, u nás na Slovensku to nie je bežné, že máš kedíka, ale napríklad keď si ideš zahrať golf do Thajska, tak tam platíš kedíkov, tam musíš mať. A väčšinou každý už profesionálny taký hráč. Teraz sa veľmi dobre darí. Tedimu Teťakovi on postúpil na také európske turnaje, tak možno už aj on má kedíka, neviem. No, ale tak väčšinou na tých vyšších úrovniach už si platíš normálne kedíka, ktorý ti poradí, kam hrať, neviem čo. Aha. Alebo si môže zobrať otca, alebo sestru, alebo koho chceš, keď hráš nejaké tieto turnaje. U nás sú profesionálne turnaje, no len prize money na Slovak Open sú 30 000 eur bolo teraz, no. No, tak akože... Prvý vyhral, tuším, 20. Alebo 10, už neviem. Teraz trepem, lebo som si trošku navymýšľala, ale prize money sú určite boli minulý rok na Slovak Open, čo je ten profesionálny golfový turnaj u nás 30 000, no. No zaujímavé, tak cítim, že dá sa na golfe zabaviť. No áno, výborná vec. A robíš tam aj biznisy? Robím, lebo však ja moderujem golfové turnaje. Ale normálne, jak to je v telke, hej, že idú hrať golf a urobia biznis proste, že ten sa zoznámi s tým a takto. No jasné, tam sa všetci ľudia poznajú. A skoro, väčšinou. A keď nie, tak sa zoznámíš. No. Väčšinou, ja už razím teóriu, že najlepšie si zahrať s tým, kým chceš. Aj keď idem hrať nejaký turnaj, taký amatérsky, tak väčšinou si vypýtame do flightu. Hlavne nech je fun. Však na čo tam pôjdeš na to ihrisko sa trápiť s niekým? 3 hodiny, skoro nepoznáš, kto ti bude robiť zle. 4-5, vieš, ešte keď sa pomaly hrá. 4-5 hodín 4-5 a to hodín treba to hráš. chodiť. No jasné. Áno, väčšinou chodíš. Tak z toho si taká štíhla. No akože, ja nachodím. Aj si dáva pozor. Keď ide, ja zjem všetko, čo nezjem ja. To neverím. No lebo máš pás ako ja štehno. No jasné. Pozri sa, ja mám toto arašidovú nátierku v aute a takto na križovatke ju vyjedám.
To je cest. To je silná soda. Rašidové maslo na križovatke. Si predstav, že zastaneš na červenej na seba Pozeráš sa vedľa Ja vám ukážem, a tam tam je. chce lyžicou a rašidové maslo za volantom. Ale vieš, to je veľkou. Ako dlho ti vydrží arašidové maslo takto? Jedno. Keď sa topí v lete, tak aj Ide s niekým na obed, na chodce sa s tou lyžicou a rašidové maslo a potom si dáš šalát. A tak no, všelijaký životný štýl zastávame, vieš, čo ti poviem. Ale vráťme sa ešte k tým ženským víkendom dámskym. Si nám neporozprávala, že čo tam vlastne robíte celý víkend, keď ste tam tých 25 žien, stretnete sa, sadnete si do kruhu. Tiež máte chytíte sa nášivky, za ruky. špeciálny víkend, alebo... Máme nášivky, počkaj, teraz golfový, či aký dámsky víkend? Ten Dámsky? No neviem, čo, aké robíš No tie tak dámsky víkend napríklad urobíme tak, že je to, ja neviem, dámsky víkend s Didianou, tak piatok väčšinou dievčatá prídu, dajú si nejakú sauničku po obede, bazénik a večer potom máme degustačnú večeru. Jerry? No, Ideme. raz nám varil napríklad Andrej Roth, vieš, to už máš tu Amus Bush, vieš, to začína tým malým krekríkom. Počkaj, ten Andrej, on spravil, to bol taký malý toastík a tam bolo, že ten celý toastík mal príchuť Cezar šalátu. Vieš, že tam boli v tom malom priestore boli koncentrované všetky chute z Cezar šalátu a potom ideš, vieš, také predjedlo, potom teplé predjedlo, potom polievočka, neviem aká, nejaký rybí vývar alebo čo, potom ide chrbátik z jelenia, potom ide zase nejaká dobrôdka, nejaká panakotka, neviem s akou krustou, no a teraz takto mi tečú slzy a sliny, že dala by som si hneď dámsky víkend. Znie to dobre, krásne rozprávaš o jedle. Hej, Takže oddych a taký akože... a večer si zatancujeme z hociakého repráku, alebo máme potom, po večeri sme mali aj takých všelijakých koučov, ktorí nám robili rôzne testy, čo ti vyjde, vieš, čo ti nevyjde, potom si porovnáte výsledky, potom nás učila Mirka Kosorinka tam bola, že áno, tančili sme, potom na druhý deň ja robím také, že gymstick, ja cvičím s takou tyčou, to je tyč, sú tam 2 gumy a také putka a s tým si chalani precvičíte celé telo. To je veľmi fajn, ja som to teraz aj začala nosiť v kufri, akože keď idem niekam, tak ráno si zacvičím, som vybavená, keď sa mi nechce, tak necvičím samozrejme. A toto si zacvičíme s dievčatami, ktoré chcú. Potom, ja neviem, jedna baba tam prišla ukazovať, ako sa vyrábajú náušnice. Takže neviem, či vás toto baví. Nie, veľmi. No, vidím. Poslucháči už pospali. Ja vždy, môj YouTube channel je výroba náušnic z perál omanských. Ja som raz bol hrať petang s tými guľami, s kamošom. Tak som si kúpil petangové gule, dal som ich do kufra auta. A odtedy ich tam vozíš. Aspoň ťa neodfúkne na ceste. Máš tyko? Dave'o tyko? A občas to tak ťuká do seba, vieš, v tom kufri. No, tak... Pripomína mi to, že poď si zahrať, a nebol som odvtedy. Strašne feel good rozhovor, len sa nám chýli ku koncu. Čo, už toľko ideme? Tak hodinu ideme znovu. Jaj, no tak ešte dopovedz o tom dámskom víkende a dáme aj link pod toto video, keby ste sa chceli dievčatá, dámy a tak ďalej prihlásiť na takéto podujatie. Výborne, no a potom sa venujeme sami sebe, potom si zatancujeme zase, potom zase jeme, potom ideme na prechádzku, potom postavíme kremnicu hore nohami, potom postavíme snehuliaka a nakoniec sa postavíme voči tomu, že musíme ísť domov a to sa nám nechce. To znie ako vysnívaný víkend pre mňa. Chce mi sa taký oni. A akože občas ako chodia aj muži tam, vieš, že tam robia kšoví. No, tak... Kšovinári. No, tak, lebo však tam je pekné prostredie v tej kremnici. Ja už ma volali aj na iné miesta, len som ešte nemala čas, ale hneď ako prestanem so všetkými ostatnými aktivitami, veľmi rada to budem robiť a venovať sa tomu, lebo je to fajn vec. Ja si myslím, že my ženy, fakt, už keď sa strašne veľa dávame energie do iných a zabudáme na seba. Hej, to je pravda. Môžeme týmto odkazom končiť? Tak ako chcel som ťa vyzvať, že nejaký odkaz dať na záver, ale tento bol akože celkom pekný, no. Ale áno, mali by sa ženy venovať viac sebe, lebo oni sa často tak rozdajú rodine a všetkým a sa tak niekedy dávajú na posledné miesto, no. A to není dobré, lebo však človek
by mal sa mať rád, objať sa a musí byť v pohode a naplnený, aby sa mohol rozdávať. To je pekné. No, priatelia, ďakujeme, že ste sledovali ďalší diel podcastu Yeah! Našou dnešnou hostkou bola Didiana. Ďakujem veľmi pekne, že si prišla k nám a pozdravujeme vás všetkých. Majte sa pekne, páchajte dobro a majte aj pekné počasie alebo čo a vyhýbajte našu planétu asteroidom. Keď budeme veľa jesť, tak ju aj vyhneme. Pohneme. Ďakujem. Super, ďakujeme.